Ešte raz to poviem. Ondra cirkulárka. Počkaj. Sledujete to? Čo vám stane, keď ma naserete a rozrežem vám krk? To som ja natrhol. To som ja natrhol, nešívajte si ho. Počkaj. A robíš jo. Počkaj. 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 Oh. Aj tak som zve teória. Počkaj. Oh. Počkaj, to kľad do prstu určite. Čakaj. Riči! Ondro, usmej sa do kamery. To nejde. Usmej sa do kamery. Prestaň. Ešte jeden úsmev. Ešte jeden úsmev. Prestaň. Ja umrem. Ondro, už ťažkou technikou. Sorry, ty. Ondro sa potí, že mu vyskakujú muži. Odrážam na tady, už to bude. Počkaj. Počkaj, už to bude. Počkaj. Ešte. Ondro spotený, polomrtvý od smedu zomiera, ale zvládol to. A poďeš mi dýchnuť na foťať. Už aj tak popraskaný, ukáž sa Ondrové zubky. Ukážem ti moju fotku, pozeraj. Musím ju nájsť. Mám tam miliardy fotek. Prestaň! Pozeraj. Počkaj. Si to Ondro počítať. Počkaj. Tu si ty? Tu som, keď som nasratý. Počkaj, ale tu som, keď som bol v pohode. Počkaj, musím sa nájsť. Čakaj, vydrž chvíľu. Netož ma! Neukazuj fakera. Čakaj. Počkaj chvíľu, musím to nájsť. Hadva, Ondro má zložku hadva, prichytený príčine. Počkaj, musím to nájsť. Riči. Havovia. Tvojom presimolu, ty pako. Aj by si ma čo posielali. Počkaj. Každý vyšlo. Čakaj, retarder. Aby sa mal na tom robiť. Ty si. Technikuješ to? Počkaj, musím sa nájsť. Počkaj, toto som nepamätám, počkaj. Čakaj, už to zrušil? Počkaj, pozeraj. Už sa nájdem. Fotky Linda. Počkaj. Ľudia, že Linda. Počkaj, musím to nájsť. Tu to bolo niekde sa mi stá. Riči. Tu je to. Jaj, krásne ako vždy. No, asi tak. On je krajší. Počkaj, toto, ešte teba som to ukázať. A auta mi ukáž, auta. Počkaj, teba tu mám. A mňa tu máš. Teba tu mám. Ondro má mňa v počítači. Mám ho tam. Aha, no počkaj, tu Počítači. Tu si, už som ťa našiel. To je tvoje auto? Moje auto tu má. Počkaj, našiel som ťa, tu si. To je ten. Počkaj chvíľu, ešte. A moja frajerka, no. Moja pizza. No domiekaj rada, no. Počkaj, ešte ti ukážem aj tvoje auto. Alebo bude. Čakaj. A ešte ti ukážem, čo som robil po pôrode. Namiesto toho, aby som... Ty si rodil, dobre. Keď som sa narodil, špako. Keď som sa narodil, tak som rovno išiel na oné. Koncert Čistichov. Ne, ty pako. Rovno som išiel. Marihuana for life. Ticho. Počkaj. Tu budem moc dlhé, ne? Facku ti dám. Videa. Potom si ruku. Ukážem ti video. No, dobre. No, ne. Chceš ukázať video? Ja mi jedno prvé natáčame, ale buď. Zrušil si to? Nie.